Pomoc. Verzia. Zobrazí sa aktuálna verzia programu, dostupnosť novej verzie. V prípade, že je na internete dostupná nová verzia programu, je možné ju pomocou voľby inštalácia novej verzie ju stiahnuť a jednoducho nainštalovať. Taktiež je možné zistiť, či aktuálne je k dispozícii internetové pripojenie. Pomoc. Nachádzajú sa tu informácie, ktoré popisujú samotný program a spôsob práce s ním. Informácie sú vo forme videonávodov a súboru v textovej forme. Kontakt. Kontaktné údaje. O programe. V zobrazenom novom okne sa nachádzajú minimálne požiadavky pre korektný chod programu, licenčné podmienky a zopár slov od autora programu. Objednávka licencie. Formulár, pomocou ktorého si viete objednať plnú licenciu programu.